Nazdar! V dnešnom videu sa pozrieme na základnú dosku Gigabyte X170 Extreme ECC. Základná doska je určená pre najnovšie procesory Skylake alebo Socket 1151, ale je špeciálne vyrobená pre procesory Xeon, ako už napomína chipset X170. Ale hneď keď sa pozriete na krabicu, vám táto základná doska nepríde ako typická serverová základná doska. Tak sa pozrieme, o čo ide. Doska obsahuje presnejšie chipset C236 a okrem atraktívneho vzhľadu nám ponúkne fakt kvalitné súčiastky s označením Ultra Durable 5. Je určená pre hráčov, ktorí si nepotrpia na pretaktovanie svojho procesora, keďže procesory Intel Xeon nejdú taktovať. Ale za približne rovnakú cenu dostanete o niečo vyšší výkon, ako vám ponúkne Intel Core i5 6600K. Oficiálne tieto základné dosky podporujú procesory Intel Xeon, Celeron, Pentium a i3. No podľa mojich informácií podporujú aj procesory Intel Core i5, i7 a dokonca K verzii, takže by nemal byť problém s taktovaním. Už na zadnej strane krabice môžeme vidieť, že ide o špičkovú základnú dosku. Nájdeme na nej kvalitné audio, dvojicu laniek s označením Killer a taktiež dvojicu USB 3.1 konektorov, ktoré podporujú rýchlosť až 32 gigabitov za sekundu. Doska je podsvietená, pričom si môžeme meniť farbu podsvietenia. Ďalej na doske nájdeme HDMI s označením 2.0, ktoré podporuje 4K rozlíšenie a pomer strán 21:9. Ďalej na doske nájdeme dvojicu M2 slotov pre rýchle SSD disky. A samozrejme nechýbajú posilnené PCI Express sloty pre grafické karty. Pozrieme sa na obsah balenia. Ako prvé samotná základná doska. Dáme si ju bokom a prejdeme si príslušenstvo. Takže prvé tu máme kryt zadných portov, inštalačný manuál, takúto ceduľku na dvere, DVD s ovládačmi, nálepky na cable management a ďalšiu knižku s návodmi a manuálom. Ďalej tu nájdeme takúto plastovú pomôcku, do ktorej napicháme káble z predného panela, takže vypínač, reset a podobne, a takto uľahčene to potom len celé zasunieme do základnej dosky. Ďalej tu nájdeme dvojicu SATA káblov, ešte jednu dvojicu SATA káblov, jeden SLI mostík a zaslepky na zadné porty HDMI na základnej doske. Teraz sa pozrieme na samotnú dosku. Ako môžete vidieť, máme osadený aj procesor. Ide o Intel Xeon E3 1230V5. Na konci videa bude aj zo pár testov. Nájdeme tu štvoricu slotov pre pamäte RAM DDR4, kde môžeme osadiť až 32 GB pamäte. Ďalej na doske nájdeme trojicu PCI Express 3.0, ktoré sú posilnené kovovou konštrukciou, aby udržali aj tie najťažšie grafické karty. A môžeme tu osadiť 2x SLI alebo 3x Crossfire. Doska obsahuje aj dva špeciálne sloty M2 s rýchlosťou 32 GB za sekundu pre rýchle SSD disky.
rohu nájdeme tlačidlá na zapnutie, vypnutie, reset, reset CMOS, post display a tu nižšie nájdeme dvojicu konektorov pre USB 3. Pre úložisko dát sú pripravené okrem M2 slotov SATA Express alebo 8x SATA 3.0. Prejdeme na vonkajšie porty, kombinovaný PS2 port, dvojica USB 3.0 alebo 2.0 pre klávesnicu a myš, DisplayPort HDMI 2.0, dvojica USB 3.0, nájdeme tu jedno lánko, pod ním je USB typu C 3.1, druhé lánko, pod ním je USB 3.0 a to červené je USB 3.1. A ďalej tu nájdeme Audio 7.1. Celá doska je pokrytá mohutnými pasívnymi chladičmi, či už na chipsete alebo napájacích kaskádach, ktoré sú spolu s plastovými časťami zladené do netradičnej maskáčovej kombinácie. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, ak vás niečo zaujíma, dole komentujte a čaute!